príčina, že volej tým vyhral, čo bol podľa teba lepší? Určite boli v lepšej hernej pohode ako my. Myslím si, že rozdiel bol v útoku kolikových hráčov. Myslím takisto, že aj servis bol mierne na kvalite na ich strane, hoci tiež nemali excelentne prihraté, ale dokázali to korigovať vlastne tým útokom z vysokých nahrávok. My sme to bránili sporadicky a myslím si, že dosť by mohlo, že hra sa trošku zrovnala, ak by sme ten druhý set vyhrali. Tam nás to trošku zlomilo vlastnými chybami, ktoré sme sa vyhádzali sami, servis, útok do auto, nevinútená chyba. Myslím, že to tak rozhodlo o tom, že už do tej emočnej kvality do tretieho setu sme išli veľmi zle a to doháňalo veľmi ťažko. Myslím, že zavážilo aj to domáce prostredie, ktoré volej tým mal v dispozícii? Tak určitým spôsobom určite áno, hej. Domáce prostredie, ale myslím, že v tomto smere asi tie rozhodné faktory, ktoré som spomínal, tak boli dôležitejšie, to určite.